Super, si tak super. Tie tvoje žiarivé očíčka, ja ťa proste milujú. Si tak krásna a žiarivá, moja najkamoška. Ej, si tak super, mám ťa rád zo všetkých najviac, si tak super, prečo tak stále žiariš? Ja žiarím kvôli tomu, že mám také pekné oči, čo si nevšimol. Si tak krásna a si tak super, že by ťa chcel každý jeden kluk. Prečo si tak krásna? Ja to proste nevím. Ja si myslím, že si tá najlepší holka na svete. I love you. Chcel som ti vyznať lásku už asi pred